Trading je dôležitou súčasťou môjho života. V priebehu rokov som sa naučil, že výber správneho obchodného makléra je nevyhnutný. Poviem vám, kto je môj obľúbený maklér a prečo by mohol byť aj váš. Obchodujem s PU Prime, známym aj ako Pacific Union, globálnym lídrom v online obchodovaní. Ako ich dlhoročný zákazník môžem tohto brokera vrelo odporučiť. Pôsobia vo viac ako 120 krajinách a k dnešnému dňu je otvorených viac ako 200 000 obchodných účtov zákazníkov. S pobočkami v 17 krajinách vrátane Kanady, Španielska, Turecka, Austrálie, Južnej Kórey a Singapuru. Ich zákaznícka podpora v 18 jazykoch slúži obchodníkom po celom svete. Jedna vlastnosť, ktorú milujem, je ich vynikajúci zákaznícky servis. Každý účet má svojho account manažera, ktorý zabezpečuje rýchlu komunikáciu cez WhatsApp, hovory alebo e-mail. PU Prime bola v rokoch 2021 a 2022 ocenená ako najlepší kvalitný online maklér, čo je dôkazom ich výnimočných služieb a starostlivosti o klientov. PU Prime vychádza v ústrety všetkým druhom obchodníkov. Či už ste začiatočník alebo skúsený profesionál, môžete si vybrať z účtov Standard, Prime, Cent alebo Demo podľa svojich potrieb. S možnosťami pákového efektu od 1 do 500 môžete maximalizovať svoj obchodný potenciál. Účty je možné založiť vo viacerých menách vrátane amerického dolára, britskej libry, eura alebo austrálskeho dolára. Ich obchodné platformy sú ďalším vrcholom. Môžete používať MetaTrader 4, MetaTrader 5 alebo ich užívateľsky príjemnú mobilnú a webovú platformu. Ich sociálna obchodná platforma vám umožňuje kopírovať najvýkonnejších obchodníkov alebo dokonca vytvárať dodatočné zisky ako poskytovateľ signálu. Ak ste pripravení začať obchodovať, tu je niekoľko dobrých správ. Môžete si otvoriť live obchodný účet z PU Prime pomocou môjho jedinečného odkazu v popise tohto videa. Registráciou cez tento odkaz získate 50% bonus za vklad, ktorý možno použiť na obchodovanie s Forexom, kryptomenami, indexmi, komoditami a ďalšími. Vďaka ich partnerstvám s poprednými poskytovateľmi likvidity, ako sú HSBC, Barclays a JP Morgan, získate spoľahlivé, rýchle vykonanie obchodu a jedny z najlepších spredov na trhu. Keď je čas vybrať svoje peniaze, je to rýchle. Zvyčajne do 1 až 3 pracovných dní. Získate prístup k obchodovaniu s kopírovaním, rýchlym zákazníckym službám, rýchlym výberom, pákovým efektom až 1 až 500 a niektorým z najkonkurencieschopnejších spredov na trhu. Toto je príležitosť, ktorú nebudete chcieť premeškať. Poďakujete mi neskôr. PU Prime ponúka všetko, čo od brokera hľadám. Vynikajúce služby, spoľahlivé platformy a skvelé obchodné podmienky. Je bezpečný, regulovaný a navrhnutý tak, aby vám pomohol uspieť. Preto im verím pre moje obchodné potreby. Ak ste pripravení posunúť svoje obchodovanie na ďalšiu úroveň, otvorte si svoj live obchodný účet ešte dnes pomocou odkazu v popise tohto videa. Zažite na vlastnej koži výhody PU Prime. Uvidíme sa na obchodnom parkete.